Shall we begin? Let's begin now. Non più dry farfalloni amoroso, notte giorno di torno girando, delle belle turbando al riposo. Ma ci sei tu a dolcino d'amor, delle belle turbando al riposo, ma ci sei tu a dolcino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Non più avrai farfalloni amoroso, notte giorno di torno gelato. Musím sa ísť prezuť, odložiť igelitku, z toho sa nedá behať. Číslo som zabudol. Starša na číslo ti chýba. Ideš na víťazstvo alebo len na stupienok? Veľa beha, jeden maratón každý deň, už koľko dní? 15 dní. A to nie je pravda, bo trikrát som nebehal celý deň. Pondelok som mal iba 33. Bude za to nejaký bonus? Možno budeš vo videu. Bundu, alebo nejakú kukarku, šiapku, aby ste nezamrzli. A tak nízko hore môže ten daždík, alebo to mrholenie sa premeniť na nejaké sneženie. Je to tepo! Je. Dvoj centimetrové tepo. To číslo... Číslo je také malé, že mi aj nezakrie púpo. Zdal. Dobre, to zlom vec, nech ti má čínka zachrániť život. Ďakujem. Štart v dlhej trate. O 3 minúty. My už sa naozaj nevieme dočkať, už mnohí z vás sa teda rozcvičujú a snažia sa sa čo najlepšie pripraviť na tú dlhú trať. Áno! A dá sa aj menej! Nejdem 33. V tohto roku nejdem 33. Teraz mi je zima. Látrať odštartovala. Ostali tu len slabšie povahy, starí a chorí ľudia a tí, čo nemajú kondičku. Tak to aspoň vidím ja.
Ale nie, robím si srandu. Ostali tu tí, ktorí majú rozum. Ale veľa zdaru a šťastia tým, ktorí šli behať dlhú trať. Klobúk dole, už teraz. Štart o 30 sekúnd. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart! Čata, ďakujem. Toto nie zase. Je voda, ty je onťak. Kaviar. Kaviar, nie, je tam hrozný cukor, v podstate. Tady. Sorry, ale ťažko sa mi bezdi. Boli sme v Smolníku, sme vybehli vyššie, zbehli do Štosu, teraz sme v Štose. Máme 5,9 km za sebou. A teraz ideme naspäť hore, aby sme boli dole. Don't you want to?
Dámy a páni, takto vyzerá Matúš Marcin po dobehnutí Horského behu Smolník. Kratšej trati. Jedna sa... Čo bolo? Nikdy sa s nikým neporovnávajte. Proste choďte behať. Ja som mohol ostať doma, ale išiel som dnes behať a to bolo dobré. Choďte behať.